máme Redface sa na klavíri, aby sme si mohli dať niečo akustické. Dúfam, že už viete, čo to je. A snáď vás potešíme ešte nejakou inou piesňou. Takže sme radi, ste úžasní, strašne sa nám dobre hrá pre vami. Ďakujeme za teda. Teraz vám zahráme niečo veľce pekné, ani jedno oko nezostane suché. Zahráme si pieseň, ktorá má názov 3.00, poznáte túto pieseň? Toto som ja nečakal, že to poviete, ale super, teším sa. Nedávom sme k tejto piesni spravili aj videoklip 3.00. Kto videl videoklip? Dobre, super. Takže všetci si prichystajte svoje falzety, ideme spievať. Poprosím trošku tej akustiky aj sem do sredu, a bude to vynikajúce. Vynikajúce, no, už to trošku vezmi. Vynikajúce. No, Janko, zahraj mi tam nejaký ten get do. No. Nestačila ti to, náš malý pes Bobby. Jednako. Dobre. Počkaj, musí sa nastaviť. Nastav sa, prichystaj si gula, aby si vytiahol falzety. Dáme obtečko, dobre. Hej, get to. No, môžeme ísť, nie? Môžeme. Cestou do noždy premýšľam, či nezostanem sám na tým, čo bolo a či skončí nám. Či neopre každý deň, či neopre rodinu, kto mi bude na ten moment zahynúť. Kvôli vám som tu, kvôli vám som tu. Bratislava, poďte so mnou. Do očí, pomaly sa spávam. Som sa zrobil bán v tomto storočí, a to kvôli vám. Sú 3 hodiny nad ránom a ja chcem byť tam, kde si ty. Tak už prosím, vydrž to. Ešte nekončíme pri týchto akustických verziách. Keď sme takí teplí, tak si dáme ešte jedno. Čo je to?